Čoskoro opustia brány školy. Aby boli najlepší z najlepších, prešli kurzom, o akom v nižších ročníkoch ani nesnívali. Už mesiace sa učia o pive. Na pôde školy ho ale mali možnosť až čapovať a degustovať teraz. Miriam je odborníčka na víno, o pive toho veľa nevedela, keďže v budúcnosti chce pokračovať v profesii, ktorú študuje, aj ona sa prihlásila na pivný someliersky kurz. Najprv sme sa učili z prezentácie, kde nám hovorili o histórii piva a následom, ako by sa to malo čapovať. Sme ochutnali slady, skúsili sme si aj čistenie trubiek. Odkiaľ pochádza pivo, ako je staré pivo, aké sú základné suroviny. Hoci veľa piva v živote nevypil, už teraz vie posúdiť, ktoré je dobré a ktoré by zákazníka mohlo osloviť. Pivo sa hodnotí podľa chuti, vôni, čuchu a podľa mysle. Obaja už dokážu aj poradiť pri výbere správneho piva k jedlu, ktoré si objedná zákazník. Oni skutočne by vám vedeli poradiť a charakterizovať jednotlivé druhy pív. Buď sa nájde súhra, že to pivo doplňa jedlo, alebo je to protiklad, napríklad slaná, sladká chuť, alebo kyslá, horká chuť. Aby sa nestratili ani v praxi, odborníci ich učili aj to, ako správne pivo načapovať. Troška boli vystresovaní z samotného čapovania, takže vždy je problém u barbánov veľa peny, málo peny. Pre pivného štamgasta je dôležitá nielen chuť piva, ale aj jeho vzhľad. Načapovať ideálny pohár zlatého moku je tak veľakrát umenie. Malo by mať teplotu 7 až 10 stupňov, minimálne 3 cm penu, ktorá drží a s úsmevom by sa to malo podávať. Prax robí experta a práve týmto školením a súťažou môžu vlastne nadobudnúť lepšie znalosti. Je to ďalšia skúsenosť, mi to pomôže v profesii. Z Nových Zámkov Marek Šilhavík, televízia Markíza.